nesmrteľnosť a Adi ide na stanty. Neviem, či Adi za kamerou už stantoval, ale dúfam, že áno. To bol motorkový front flip. To ani stunt nebol. Vidíte? Adi, mohol by som na chvíľočku ti ukázať pár stuntov? Nie. Ukáž. Ešte si trocha zajazdím. Adi, nejazd proti smere. Adi, zabrz. A choď na druhú stranu. Adi. Vidíte, To bol side. Vidíte, prečo si dávame nesmrteľnosť? Vidíte? To bol side. A pani a dámy, dačo vám ukážeme. To odpadnete. Hráme za Franklina. Ale nie. To je normalita. Franklin. Slow motion. To je normálne. Každý vie. A ideme ukázať Adinu pár stantov. No Adi, dúfam, že sa poučí. Už idem dobrou cestou na tento stant. Tento môj kameraman dal poradný stan, že ale sa zabije. Nie, nezabijem, mám to vypočítané. Necháme si slow motion, alebo to dáme. On zdechne, hovorím. On zdechne. Nezdechnem, lebo to udržiavam. Keď Keď nezdechnem, Adam si dá plnú lyžičku pepru. Adi si dá plnú lyžičku pepru. To je, keď nezdechnem. trocha challenge. To je mini challenge. Nezdechol som. Dám si peper. Ideme po peper. Stopneme to. Ideme po peper. A poďme točiť, jak si tam peper. Takže ideme challenge.